On má normálne oko. Tak nie je sprostý, keď má dvoch neviditeľných proti sebe. Tak jasne. Čiže my sme skončili. Vlastne my sme skončili už predtým. Tak to. Ježiši. Čo máte, poďme to nafidovať. Jebe. Vidíte. Nalakám ho? Neviditeľnosti? On povedal, zavňal, keď mal končiť taký prostý. Pozri. Na. Vidíš? Išiel. Na, tu som. Áno, Maťo, nechod tam, idem ja sa trochu stáhnuť. Jaj. Oni sa asi v kríkoch, alebo kde? Ježiš. Ne, ja som teda písal R a ja som omylom použil ultimátku. Jak som dal R. Lebo som dal najprv R až potom Enter. To fajne, expím aspoň. Tak. Však aj ja, na 8 by som to už mohol dávať. Týpek zmizol. Osmička. Kurva, vole. Ježiš. Profi únik. Donik, idem. Späť. Späť, Majči. Má oko. Mrend, záda, do nich. Don ho. Jo. Bež. Ty, kokot. Fail, kámo. Tak to bol riadne. A len to som dal ako s tým Poisonom. Je tak. Ten nový hrdina, to je to, že neviem, ale aké má skilly proste. No. Nevíš, čo máš od neho čakať. Ježiši, vám dá väžu? Vyzerá to tak. Keď damage má do piči. Boha. A je to docela vyrovnaná partička. Ty kokot. Je, Majči, my máme rovnaké skóre. No. Oka, ty. Pozerám. Naša väža, epická. Že goldíky idú. Keby tak môžem dohealovať, by som mi dal tie moje podtilny, čo mám. Ja sa aj bojím, nejde ísť, ja to nejdem, tu nebude číhať ten kokot v tráve. Nabehneme do trávy z okom a je po nás. No však, má plošajky, ty kokos. Ježiši, ide po mne, ježiši. Dobre. Zase zase trošku neskoro, čo? Poďte sem rýchlo, lebo sa na tom dvaja zničia väžu, potom zničia jedna, tak. Jaj. Fúha. Hore všetci. A idem len ja. Ježiš, oko. Idem, tá je to. Aha. Aha. Tu mám aj Vejna. Čo robíš? Majči, čo si robil? Haló, haló. Maťo, nemal som ti ako pomôcť. Autoatak. Niečo hovorí? Maťo, Kasipa má na plné HP a Hetej má na pol HP. Nevidel si, ak ma odrýbal, však mi nebol cez pol HP ten kokot. Ale išiel po mne a mal si tam asi 10 sekúnd čas do spáliť. A ty si len stál a kúkal, jak ma ničí a potom povieš, že nemáte ako Maťo, potom by zabil aj mňa, nechápeš?
Potom, keby ma zajel, by si utekal a mal si čas aspoň dlho páliť. By sme ho dali. Na ďalšie starosty. Tak ale ja som skoro dal, víš, a keby Ty Majči... Maťo, on mal polku HP, keď to zabil. Hej no. Keby si poďal Ja som mal pálil, tak... tiež- A ja som mal tiež polku HP. Ale nešiel by po tebe, keby... Kaž to na to. Ja ti potom ukážem záznam a ti to vysvetlím. Teraz má pravdu. Už má oko ten pičus. From the darkness. Úplne zbytočná smrť. Napokon to ani na to nepôjde. The Budem hambiť. night is my veil. Jebne ma dole. This way. No nechýbalo moc. Má oko, ja potrebujem sundať toho Braina. By som tam išiel. Ale čo ti pomôžem, keď má oko? It takes a lot of effort to move like this in heat. Bacha, ide tam na teba od spodu henten. Hej. Ty kokot. Takto ne. If I must. Čakajú v strede. Bacha to máš. Vidím. No. Ježiš. Shadows beckon. Ty kokot. Majči, Dos- poď on. Jasné. O tom som hovoril. Už lecím. Mhm. Idem ti na proti. No, If I must. mohli by sme po ňom. Idho. Pičo jedna. Pekne. This way. From the darkness. Fetované hlavy. Into the night. To piče. Ide po mne ten feťák. The night is my veil. Mhm. Aha. No sú traja mitko. It takes a lot of Vidím effort to. to move like this in Ne, teda... heat. Som dole. Či to sú naši aj... O, Ja se bojím. Bacha. Into Jeden the ide za night. tebou dole. hej, ježiš, keby len jeden. Bacha, hen tam. Majo, uteč do piču tam. Majú oko? Áno. No, Ideme do nich? From the no, darkness. poďme. Idem. Tak kokotov! Ty kokot, ja som nikoho nezabil a všetko... A- Neviem. Tomuto sa hovorí proficigánstvo. Ty kokot. A či tam je ten jeden typek, dáme ho? No, kľudne. The night is my veil. Ide po mne. No, neviditeľný. No, čo robím? Do piče, nestiel som ani skill dať. Kokot. Som ho dal assist aspoň. Snažil som názor. Pôjde to na utap. No. Pán inteligent. It takes a lot of effort to move like Only this guys. in heat. Kokot. O teda tu väžu v strede. Jo. This Piče, way. oco zo straty. I can smell their fear. Ježiš, oči obidvaja majú.
No nech si minajú goldy. Za chvíľku to už bude jedno, či budú mať ako. Môžem to sem pozrieť. Fúha. Fúha. Hustí sú, hustí. Ja viem. Nič nám nespravili. No tak čakám, že... Som čakal, že skôr pustia taká strofa. Meh. I must. Do piči. Dáme to vežu už. Shadow second. Ajde sa. It takes a lot of effort to move like from the darkness. Hope. Veža. Je to trošku vylepšené to logo v tomto Night is my nový. Dole by som išiel. Idem tam. A ja už tam idem. To je mŕtve, to je mŕtvola chodiaca. To je mesto. Ty kokot, Maťo, jak to, že ty všetkých zajebávaš do piči? Ja nevím. Lebo into the night. Ja im všetko najebem, ty kokot, a ty ich zajebeš do piči. Ja iba asistencie jebané. no áno, ty všetko nebeš. Na videu si môžeš pozrieť, že som hodil Ignite, ultimátku, všetko a... Ježiš, chybu mi to hodilo. Ježiš, do stredu. Ježiši Maria. Furt si kúpil to oko, ty kokot. Čo, nemôžem minimalizovať hru? Ne to hádžem, chyby. No. No. Tá nová grafická do piči. Čauko. Kurva. Shadow Čo už? second. Čiže dokým sa mi to zapne. Kurva, na sere. It takes a lot of effort to move like this and heal. From the darkness. Do piče! Kde ste? Kde ste? Neviem. Toto som chcel. S tým volkom do piči. Toto som chcel. Som mi to načítala. Zabij ho, ty kokos! To nebolo! Tak. Jaké ste levely? 13. A momentálne Legendary. Si nad tom vyhol. Ho, ho, ho. The night is my Špina. veil. Už viem, aký dám názov tomu videu. It takes a lot of effort to move like Že aj noob to môže ničiť. Ježiš. A ja už tam bežím zase. this way. Letím. The night is my veil. Ježiš. Vychytali. Haha, easy. Aha. Easy. No dobre, čaute. Čau, čau. Lebo